Dobrý deň, milí priatelia. Tiež radi riešite rovnice? V tomto videu by som vám rád predstavil 6 tipov, ako ich úspešne riešiť. Či už sú to rovnice lineárne na základných školách, prípadne nejaké kvadratické, goniometrické, exponenciálne, logaritmické na stredných školách. Pri riešení rovníc vždy platia určité také podmienky, ktoré je potrebné dodržať. A práve preto som sa rozhodol natočiť aj toto video, v ktorom som všetky tieto podmienky, ako keby, ktoré je nutné dodržať alebo na ktoré je nutné si dať pozor, tak som ich zhrnul do tohto výučbového videa. Toto video je určené jednak pre žiakov na základných školách, kde sa prvýkrát v podstate každý zoznamujeme s rovnicami, prípadne aj pre stredoškolákov, kde už v rámci tých rovníc by sme mali mať určité také jemné znalosti práve zo základnej školy, ale my na tých stredných školách potrebujeme práve nadviazať na tie poznatky. Čiže my už na stredných neriešime len nejaké klasické lineárne rovnice, ale riešime aj nejaké rovnice kvadratické, exponenciálne a tak ďalej. Každopádne pri každom type týchto rovníc, o ktorých som hovoril, my musíme dodržať týchto 6 bodov, ktoré tu máme a ktoré vlastne slúžia aj na takú úspešnú cestu pri riešení hociakej rovnice. Ja osobne som mal riešenie lineárnych rovníc na základnej škole veľmi rád, pretože je to len mechanické počítanie. Nie je tam nutné nejaké extra logické rozmýšľanie, nejaká siahodlhá koncentrácia na to, správne si usporiadate myšlienky, je to len čistá mechanika. Pokiaľ dodržiavame určité kroky, tak pri tom riešení nebudeme mať problém. Prvý typ, ktorý je spojený s riešením rovníc, je obor, v ktorom máme tú danú rovnicu riešiť. Veľmi často na základných školách máte v zadaní riešte v R, riešte rovnicu, nájdite riešenie, nájdite neznáme x, pre ktoré je splnený a nejaký vzťah, áno? Lenže potom, keď sa dostaneme na stredné školy, tak my už máme zadanie nejaké iné, že tú rovnicu máme riešiť v nejakom inom obore, áno? Ja tu napíšem niekoľko oborov, ktoré by sme určite mali poznať. Ten najzákladnejší, riešte rovnicu v R, to znamená v obore všetkých reálnych čísel. Lenže my nemusíme mať iba obor všetkých reálnych čísel, ale môžeme mať napríklad obor N, obor prirodzených čísel. Prípadne obor N0, to znamená všetky prirodzené čísla ešte aj zjednotené s nulou, čiže začínal by som tú množinu N od nuly, čiže 0, 1, 2, 3 a tak ďalej. Prípadne by som mohol mať nejaké špeciálne ďalšie množiny, napríklad množina Z, to sú celé čísla, čiže všetky prirodzené čísla, aj 0 k tomu, aj čísla opačné k tým prirodzeným, čiže čísla záporné, celé samozrejme. Prípadne by sme mohli mať takúto množinu Z+, Z mínus, Z0 plus, Z0 mínus. Vidíte sami, že tých množín je strašne veľa. Prípadne ešte množinu R0 plus, R0 mínus, R plus, R mínus. Sú v podstate, je ich dosť, áno, je ich dosť. S týmito sa najčastejšie stretávame práve pri riešení rovníc, áno. Každú tú množinu samozrejme musíme byť schopní popísať, o akú sa jedná. Čiže R-ko, všetky reálne čísla, už som hovoril, N, N0 a takisto Z, všetky celé čísla. Z plus všetky kladné celé čísla, čiže 1, 2, 3 a tak ďalej. Je jasné, že množina Z plus a množina N sú to obidve také isté množiny, len trošku inak zadané. Z mínus, množina všetkých záporných celých čísel, mínus 1, mínus 2, mínus 3 a tak ďalej. Množina Z0 plus, čiže sú to všetky kladné celé čísla, ešte aj s nulou, čiže inak povedané, všetky kladné celé čísla a nula k tomu sú všetky nezáporné čísla. Toto Z0 mínus, zase všetky nekladné čísla, čiže môžu tam byť čísla záporné, môže tam byť aj nula. R0 plus sú všetky nezáporné reálne čísla, čiže môžu tam byť všetky kladné, všetky desatinné, dokonca aj nula. R0 mínus sú zase všetky nekladné reálne čísla, čiže môžu tam byť záporné a môže tam byť aj nula. R plus sú všetky kladné reálne čísla, R mínus sú všetky záporné reálne čísla. Takže pokiaľ ja si dám pozor na ten obor, v akom mám tú spomínanú rovnicu riešiť, tak to mi samozrejme je schopné pomôcť práve potom až v závere. Prečo? Pretože ja samozrejme tú rovnicu budem nejakým spôsobom riešiť a to, čo mi vyjde, tak samozrejme zistím, že či to číslo patrí alebo nepatrí do takej množiny. Samozrejme, pokiaľ tú rovnicu máme riešiť v R a nejaké riešenie konkrétne mi vyjde, tak samozrejme to číslo tým riešením tej rovnice samozrejme je. Ale keby som mal rovnicu riešiť v obore prírodzených čísel,
a mne by napríklad to riešenie vyšlo minus 4, tak samozrejme, že v tom prípade tá rovnica nemá žiadne riešenie, pretože mne nevyšlo číslo, ktoré patrí do oboru N. Toľko prvý tip, ktorý by nám mohol pomôcť pri riešení rovníc. Ten druhý sú tzv. Podmienky. Veľmi často pri riešení rovníc máme napríklad nejaké zlomky, kde mám napríklad v menovateli x minus 3, prípadne by som tu mal nejakú logaritmickú rovnicu pre stredoškolákov, kde by som mal zase niečo takéto, prípadne by sa mi mohla objaviť nejaká rovnica, kde neznáma bude pod odmocninou. Áno? Čiže tie podmienky sú veľmi dôležité. Prečo? No pretože ja v rámci tých podmienok musím nejaké číslo vylúčiť. To znamená, niekedy rovnica vyšla, teraz si vymyslím, napríklad 1, ale ja viem, že v rámci tých podmienok ja mám zapísané, že to x 1 nesmie byť, tak tým pádom zase by mi to ovplyvnilo celú tú množinu koreňov. Najčastejšie, kedy my práve musíme zisťovať podmienky, sú také rovnice, kde sa mi objavuje neznáma v menovateli. S tým už sa stretávame aj na základných školách, takže kde mám neznámu v menovateli, ja predsa viem, že v tom menovateli nesmiem mať nulu, čiže ja v tomto prípade by som určite písal, že x-ko nesmie byť 3. Áno? Následne, na stredných školách sa mi objavujú nejaké logaritmické rovnice, ja zase viem, že v rámci logaritmu toto x musí byť nejaké kladné reálne číslo, čiže to x by malo byť väčšie ako 0. V tomto prípade, keby som mal odmocninu, tak ja zase viem, že pod tou odmocninou mi môže výjsť iba číslo nezáporné, čiže to x by v našom prípade malo byť väčšie alebo rovné ako 1. Áno? A zase, ešte by som prípadne tú odmocninu mohol mať aj v menovateli, takže zase tam viem, že by som tú 0 nemohol dostať, takže ak by som mal nejaký výraz s odmocninou a tá odmocnina by bola v menovateli, tak by v podstate platilo to, že toto x minus 1 by malo byť iba väčšie ako 0, pretože rovné 0 to byť nemôže. Áno? Čiže podmienky. Druhý tip, ktorý by nám mohol pomôcť, alebo ktorý nám aj pomôže pri riešení rovníc, pretože v rámci podmienok ja musím samozrejme nejaké číslo z toho oboru, ktoré mám práve, ktorý mám v tom type 1, keď to tak poviem, tak musím nejaké číslo vylúčiť, prípadne vylúčiť viacero čísel a tak ďalej. Ja sa ešte vrátim k tomuto prvému bodu, pretože som na jednu vec zabudol. Ja by som kľudne mohol tú rovnicu riešiť aj na nejakom ako keby intervale, napríklad 0 až 5, áno? Nemusí to byť iba nejaký celý takýto obor, ale môže to byť ešte aj nejaký interval, áno? A mne práve, keď ešte sa vrátim k tomu druhému bodu, tak mne samozrejme v rámci tých podmienok tiež pravdepodobne vyjde buď nejaký interval, alebo nejaké číslo, ktorému sa ten daný, ktoré musím z toho daného oboru ako keby vylúčiť. Áno, čiže podmienky, druhý typ, ktorý nám pomôže pri riešení rovníc. Ten tretí sú tzv. Úpravy, ktoré my využívame pri riešení rovníc. O čo pri tých úpravách ide? My by sme mali poznať dva typy úprav, ktoré existujú. Tie prvé sú úpravy ekvivalentné, tým druhým sú úpravy neekvivalentné alebo teda dôsledkové. V rámci ekvivalentných úprav s tým ste sa zoznamovali už pri riešení rovníc na základných školách. To je buď nejaké pripočítanie, odpočítanie, vynásobenie nejakej obidvoch strán rovnice nejakým číslom, samozrejme ideálne nenulovým, že? Pripočítanie, odčítanie, to som spomínal a tak ďalej. Takže v rámci ekvivalentných úprav, no, je ich celkom dosť. My sa skôr zamerieme na tie druhé, na tie neekvivalentné, alebo teda dôsledkové úpravy. Neekvivalentná, alebo tá dôsledková úprava je taká, kde ja ako keby umocňujem na druhú. Prečo? O čo tam ide? Keď si predstavíte, že ja by som mal umocniť na druhú číslo 5 a mal by som umocniť na druhú číslo minus 5. O čo tam ide? Ja predsa keď umocním tú 5, aj tú minus 5 na druhú, tak ja dostávam úplne rovnaký výsledok, čiže 25. Áno? A o toto práve ide aj pri tých dôsledkových, alebo teda neekvivalentných úpravách, že keď my využijeme nejaké umocňovanie, tak mne sa môže úplne zmeniť tá množina tých koreňov, to, čo by mi vlastne malo výjsť. Čiže ja pokiaľ budem v rovniciach umocňovať, alebo teda využívať nejaké neekvivalentné dôsledkové úpravy, tak si prosím zapamätáme, že pokiaľ ja využívam nejakú dôsledkovú úpravu, tak nutnou súčasťou toho riešenia tej rovnice je práve skúška správnosti. Aby sme si overili, že to číslo, ktoré nám vyšlo, tak je správne. Pri tých ekvivalentných úpravách, pokiaľ riešim klasickú lineárnu rovnicu, kde využívam iba ekvivalentné úpravy, tak tam tá skúška správnosti nie je nutnou súčasťou. I keď samozrejme pani učiteľka alebo pán učiteľ na základnej škole ti hovorili, rieš rovnicu a sprav skúšku.
ale tá skúška nie je povinná. Prečo? No pretože my nevyužívame žiadnu neekvivalentnú úpravu, kde by sa nám ten obor toho riešenia mohol zmeniť. Ale prečo ťa možno pani učiteľka alebo pán učiteľ na základke nútia k tomu, že rob skúšku? No pretože pri tej skúške sa priamo presvedčíš, či to riešenie tej rovnice máš alebo nemáš správne. Ja osobne už som spomínal, že som tie rovnice mal veľmi rád práve aj kvôli tomu, že som, keď som spravil tú skúšku správnosti, tak som si hneď overil, áno, že či tú rovnicu mám správne alebo nemám. Pokiaľ áno, tak som postupoval ďalej, pokiaľ nie, čo sa samozrejme tiež stalo, tak som sa musel vrátiť, pozrieť sa na to znova. Výhoda je to napríklad pri písomných prácach, kedy pokiaľ máš samozrejme čas na stredných školách a spravíš si skúšky správnosti, tak dajme tomu, keď máš 5 rovníc, zistíš, že 5-krát si spravil skúšku, 5-krát ti vyšlo, tak zrejme to bude dobre, áno? Na základných školách, tam už som spomínal, vyučujúci vás veľmi často nútia v úvodzovkách, robte skúšky správnosti. Oni vás nútia práve preto, aby ste si sami overili, že či tú rovnicu máme alebo nemáme správne. Takže pokiaľ budeme využívať ale dôsledkové, teda neekvivalentné úpravy, tak tá skúška správnosti je nutnou súčasťou toho riešenia. Ideme na štvrtý tip. Ten štvrtý tip, ja som si ho pracovne nazval krok za krokom. Step by step, keby sme do toho dali angličtinu. O čom to je? Krok za krokom. Veľmi jednoduchý tip, nepreskakujte. V rámci rovníc nejaké čiastkové výpočty. Sústreďte sa jednoducho na každý krok toho výpočtu. Pokiaľ ja tam vidím, že mám roznásobiť nejakú zátvorku, tak si ju pokojne roznásobím. Pokiaľ mám za tým ešte niečo pripočítať, mám tam nejakú ďalšiu zátvorku, tak zase si to postupne roznásobím a postupujem pomaly krok za krokom. Nie je nutné pri tých rovniciach, obzvlášť pokiaľ ste na základných školách, prípadne pokiaľ viete, že vám tie rovnice robia určité problémy, tak nerobte príliš veľa vecí v hlave, ale pokojne si to rozpíš. Pretože rovnice nie sú, ja už som to spomínal, až tak zamerané na nejakú logiku, je to čistá mechanika, mechanické počítanie. Takže vy tú mechaniku aj dodržiavajte, to znamená, alebo odporúčam ti ju dodržiavať. Pokojne si rozpíš, až v tom ďalšom kroku si to napríklad sčítam. Ano? Keď mám nejakú zátvorku, mám ju roznásobiť, tak v tom prvom kroku ju roznásobím a v tých ďalších krokoch si tie výrazy sčítam. Následne si to poprehadzujem, ano? Aby som mal na jednej strane neznáme, na druhej strane čísla, zase si to posčítujem a zase postupujem pomaly ďalej, aby som sa postupne dopracoval k tomu riešeniu. Samozrejme, pokiaľ vám rovnice nerobia problém a zvládnete si, dajme tomu, viacero operácií spraviť aj v hlave, tak vám to jednak šetrí čas, jednak vám to šetrí priestor v zošite. Takže pokiaľ zase vieš, že si tzv. Feinschmecker pri riešení rovníc, že ich máš veľmi rád, nerobia ti problémy, vidíš, dajme tomu, aj nejaké súvislosti v rámci možno nejakých využívania vzorcov na strednej škole a tak ďalej, zase pokojne pomôž si, ale choďte postupne pri tom riešení. Ten piaty krok je môj veľmi obľúbený a to je konkrétne znamienko mínus. Buď mínus pred zátvorkou, prípadne keby som mal zlomkovú čiaru, tak to mínusko práve pred tou zlomkovou čiarou. A myslím si, že je to obľúbená vec mnohých vyučujúcich. Prečo? No pretože keby tie rovnice zase boli až tak úplne že jednoduché, tak na to riešenie by sme jednoducho prišli všetci. Ale vyučujúci možno sa vám to snažia trošku sťažiť. Áno? A chcú možno vidieť, že ako rozmýšľate pri riešení tej rovnice. Či si pamätáte to, čo vám spomínali, alebo prípadne to, čo spomínal matikár o mínus pred zátvorkou, respektíve o znamienku mínus pred zlomkovou čiarou. Pokiaľ ja mám mínusko pred zátvorkou, tak viem, že ja musím každé znamienko v tej zátvorke zmeniť na opačné. Pokiaľ mám znamienko mínus pred zlomkom, tak mne zase ovplyvňuje toto mínusko každé znamienko, ktoré mám v čitateli. Áno? Čiže majte na pamäti práve toto znamienko mínus, ktoré máme, či už pred zátvorkou alebo pred zlomkovou čiarou. Keby ja som mal napríklad niečo takéto, že by som mal mínus 5 krát a v zátvorke by som mal x mínus 2, no tak samozrejme, ja keby som to chcel upraviť, tak by som z toho dostal mínus 5x plus 10. Áno? Čiže ja tú zátvorku roznásobujem touto mínus 5-kou. A zase, v čom je tuto dôležité postupovať možno aj pomocou toho predchádzajúceho pravidla alebo typu krok za krokom, že jednoducho tu sa musím tiež sústrediť na každý člen tej zátvorky, pretože ak sa pomýlim, čo je len tuto v jednom znamienku, tak mne už to ovplyvňuje tie ďalšie kroky v tom výpočte. No?
Mne to ovplyvňuje tie jednotlivé kroky a zase keď spravím takú chybu, že minus 5x a tu by som dal minus 10, tak tie ďalšie 3-4 minúty, čo sa tej rovnici venujem, tak sú v podstate úplne zbytočné, pretože tá chyba už bola v tom predchádzajúcom riadku. Áno? A zase, keď k tomu nadviažeme ešte na ten typ 4, to znamená za to krok za krokom, tak je jasné, že ja sa musím sústrediť na tie jednotlivé kroky. Práve, pokiaľ ja by som mal nejakú celú takúto tabulu zapísanú rovnicou a ja by som sa pomýlil už v prvom riadku, tak toto, čo robím ďalej, dajme tomu, že by to bola nejaká dlhšia rovnica na 10-15 minút, tak tých 10-15 minút je v podstate stratený čas, pretože tá chyba už bola v prvom, v druhom riadku. Takže sústreďme sa pri tom roznásobovaní a pri znamienku mínus pred zátvorkou, je to jasné. Ale keby som mal napríklad nejaký zlomok, tu by som mal trojku a v čitateli by som mal napríklad 3 minus x, áno, a ten spoločný násobok, čím by som to násobil, dajme tomu potom tú rovnicu, tu by som mal ešte nejaké ďalšie členy a tak ďalej, tak by som samozrejme musel vyriešiť takto, že 6 deleno 3 je 2, čiže ja by som to roznásoboval ako keby číslo minus 2 krát ten čitateľ, čiže 3 minus x, áno. 6 deleno 3 je 2, lenže ja tu mám mínus, čiže to mínusko som si opísal, 6 deleno 3 je 2, dvojku som si k tomu pripísal a ten čitateľ som si tu dal do zátvorky. Zase, pokiaľ máš pri riešení rovníc určité problémy, tak si to napíš takto. Pokiaľ ich samozrejme nemáš a chceš to spraviť hneď, že na čo sa tam budem písať zátvorku, však to je ľahké, tak si uvedom, že tu mám mínus, čiže ja to musím roznásobovať celý ten čitateľ tým číslom mínus 2, pretože zase, keď sa pomýlim a ja by som to roznásoboval iba tou dvojkou, no tak jasné, že by som tam dostal jedno znamienko, ktoré by bolo opačné, ktoré by mi ovplyvnilo tú rovnicu. Áno? A zase, keď si uvedomím, že násobím mínus dvojkou, tak ja musím aj toto, obidva členy toho čitateľa. Nesmieš vynásobiť iba tú trojku, pretože tou mínus dvojkou máš predsa násobiť celý čitateľ. A v tom čitateli máme v tomto prípade dva členy. Áno? Čiže mínus pred zlomkom, respektíve mínus pred zátvorkou ovplyvňuje jednak celú zátvorku a taktiež celý čitateľ. Zostáva nám už iba ten posledný, šiestý typ, alebo teda šiesta vec, na ktorú si musíš dať pozor, a to, keď už sme sa konečne dopracovali cez nejakej úpravy, cez mínuska pred zátvorkou a tak ďalej, tak sa dopracujeme ku káčku, čiže množine koreňov. Nezabudni, niekedy sa ešte tá množina koreňov teda označuje aj ako P, že to je nejaký obor pravdivosti, ale najčastejšie práve káčkom, že to je nejaká množina koreňov. Je to nejaká množina, čiže ja musím využiť napríklad nejakú takúto množinovú zátvorku a do nej práve zapíšem to číslo, ktoré mi vyšlo. Ale s prihliadnutím na všetky tieto kroky, ktoré sme mali predtým. Čiže ja si predstavím, že mi vyšla rovnica, že x sa rovná 3, áno? Prvé čo, na čo sa musím pozrieť, že či tá trojka patrí do toho oboru, v ktorom som mal riešiť. Druhá vec, ja sa musím pozrieť, že či tú trojku nemám napríklad vylúčenú v tých podmienkach. Áno. Tretia vec, musím sa pozrieť, že či som tú rovnicu riešil pomocou ekvivalentných alebo aj nejakých dôsledkových úprav. Keby som riešil pomocou dôsledkových alebo teda neekvivalentných, tak musím pre tú trojku ešte spraviť skúšku správnosti. Áno. A zase, pokiaľ si veríš, išiel si krok za krokom, dal si pozor na mínusko pred zátvorkou, využil si iba ekvivalentné úpravy, tak nemusíš tú skúšku v žiadnom prípade robiť, ale pokiaľ tá trojka spĺňa toto všetko, no tak mi už tam zostáva iba ju do tej množinovej zátvorky zapísať. Áno? Samozrejme, môže sa ti stať ešte nejaké špecialitky. Napríklad, vyšlo by ti, že x sa rovná mínus 3 a my by sme mali tú rovnicu riešiť v obore n, čiže v obore prírodzených čísel. Vyšlo mi číslo, ktoré je prirodzené? Jasné, že nie. Čiže, keď sa pozriem už len na toto prvé, tak zistím, že tá mínus trojka predsa nepatrí do oboru prirodzených čísel. No a tým pádom ja do množiny koreňov by som v tom prípade písal, že k sa rovná nejakej prázdnej množine. Áno, prečiarknutá nula, to je prázdna množina. Inak povedané, že tá rovnica nemá riešenie v tom obore, v ktorom sme si samozrejme tú rovnicu alebo táto zadanie, v ktorom sme ju mali riešiť. Áno? Pretože ja ešte teoreticky nemôžem povedať, že tá rovnica nemá riešenie, pretože mne to riešenie vyšlo, mínus 3. Áno? Ale pokiaľ by to číslo nepatrilo do toho oboru, tak až potom ja môžem povedať, že tá rovnica nemá riešenie v tom danom zvolenom obore. Ale to samozrejme ešte neznamená, že keby som tuto zmenil obor,
Takže už by tá rovnica napríklad riešenie mať mohla. Keby som tu zmenil, dal by som tam R a samozrejme, že tá minus 3 by mi nevypadla v rámci týchto podmienok, tak už zrazu tá rovnica riešenie má. Áno. Veľmi častá vec, ktorú napríklad robia niektorí vyučujúci, ja tiež niekedy, ale málo, že napríklad zadáme žiakom tú istú rovnicu a len napríklad jednej skupine zadám obor N, druhej skupine zadám obor Z minus a tak ďalej. Čiže ide o to, že ten postup je tam samozrejme úplne rovnaký, len na záver oni musia zvážiť, alebo teda študenti musia zvážiť, že či to číslo patrí alebo nepatrí do toho oboru. Pokiaľ tam patrí, píšem množinu koreňov v nejakom tvare, pokiaľ tam nepatrí, tak zapíšem, že to je prázdna množina. Krásne sa dá práve na takých úlohách, kde sa len zmení obor, v ktorom sa tá rovnica má riešiť, ako keby zistiť, že ako ten žiak, ako ten študent nad tým premýšľa. To bolo 6 tipov, ktoré by nám mohli poslúžiť na úspešné riešenie rovníc všetkých možných typov. Pokiaľ si dám pozor na obor, v ktorom tú rovnicu mám riešiť, pokiaľ nezabudnem na podmienky, pokiaľ tam nejaké vôbec mám spraviť, dám si pozor pomocou akých úprav tú rovnicu riešim, či sú ekvivalentné alebo dôsledkové. Idem pomaly krok za krokom a uvedomujem si, ak mám mínus pred zátvorkou, pred zlomkovou čiarou, že mi to ovplyvňuje všetky členy zátvorky a čitateľa. A na záver nezabudnem zapísať množinu koreňov, tak by som mal mať za tú rovnicu plný počet bodov. Verím, že sa ti týchto 6 typov páčilo a hlavne dúfam, že ti týchto 6 typov aj pomôže pri riešení rovníc. Budem vďačný za tvoj like, pokiaľ sa ti video páčilo. Budem vďačný aj za tvoj koment, pokiaľ sa podeliš so svojimi nejakými skúsenosťami, že či ti týchto 6 typov pri riešení pomohlo, o ktorom z tých typov si napríklad nevedel. Kľudne mi to napíš dole do komentára. Prípadne, ak by ti napadol ešte nejaký ďalší tip, ktorý by si k týmto 6 chcel ako keby doplniť a zároveň by si chcel, aby o tom type vedeli aj ostatní, tak práve dole komentáre sú na to vhodným miestom. Ďakujem za tvoj čas, že si ho venoval sledovaniu tohto výučbového videa. Dúfam, že ti pomôže a ja sa zase na vás budem tešiť. Ahoj.